No, takže pánstvo. Skúšal som, toto je valček na maľovanie. Som ho rozrezal a spravil som toto ušie. Som to zlepil a potom som to vložil semka do tlmiča. Ako zábranu na tlmičový piestik. A ešte na to som kúpil tieto chrániče a to navlečiem semka do tohto. A toto je z tohto je tento stred, to treba olúpať, tak to treba narezať takto a potom to treba takto olúpať a zalepiť a vložiť to potom semka. Prispôsobiť podľa toho, ako potrebuješ. Tu odrežeš, alebo tu zarovnáš, aj tu zarovnáš, skrátiš to, dáš to podľa dĺžky, ktorú potrebuješ, aby ti to tam pasovalo a potom to rozoberieš, hodíš to tam a potom môžeš kúpiť takéto a dať to na ten tlmič. Je to iba taká skúška, prototyp, že či sa to uspeje. Tu je to trošku ešte slabšie zalepené, ale uvidíme, že či to uspeje, koľko to vydrží, aké to bude v reálne, keď sa bude jazdiť. Takže z tohto sa to vyrobí, tu sa to takto odreže, potom sa to takto vylúpe a z toho vnútri je tá tyčka, takto je tam tyčka, táto plastová, to treba takto dať dole, opatrne a potom to treba zalepiť a vznikne toto. Krásne to vieš pretlačiť cez ten piestik a prispôsobiť si dĺžku a uvidíš, aké to bude. Skúšam to, uvidíme.